Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa novému jazyku menom Kotlin. Čaká nás lekcia viacjazyčné Ahoj. V tejto lekcii sa naučíme viacero nových vecí. Máme tu val. Pomocou val deklarujeme premennú, ktorá je určená iba na čítanie. Môžeme do nej priradiť hodnotu iba jedenkrát. Je to niečo ako konštanta, aj keď sa líši od definície konštanty napríklad v JavaScripte, kde musíme pri deklarácii hneď tú konštantu aj inicializovať. Tu môže v Kotline tá inicializácia prebehnúť aj neskoršie. Vytvoríme si tu premennú určenú iba na čítanie, menom jazyk a zistíme si dĺžku toho vstupného pola. Ak bude 0, tak vtedy si zvolíme jazyk angličtina. Keď je to, čo sa má vykonať pri splnení podmienky iba jeden príkaz, nemusíme používať tieto množinové zátvorky. Ale môžeme. Keď to spustíme, tak vidíme, že to funguje stále rovnako. Máme tu salí po francúzsky, pretože vstupným argumentom je fr. Keď dáme angličtinu, tak sa nám objaví hello po anglicky, pretože n máme medzi tými voľbami. To ven, podmienka ven, je to isté ako v jazykoch C rodiny switch. Switch je aj v JavaScripte. Je to akýsi prepínač podľa toho, aký jazyk sa objaví v tom príkazovom riadku, tak sa program rozhoduje. Ak to bude N, tak to bude po anglicky. Ak to bude FR, tak to bude po francúzsky, IT po taliansky. A môžeme tam pridať aj slovenčinu. Použijeme tu šipku, reťazec, Ahoj. Zmeníme to na SK, ten vstupný argument. A máme tu Ahoj. No a keby sme zadali niečo, čo nemáme medzi týmito možnosťami, tak vtedy sa vyberie táto defaultná možnosť. Preložím to do slovenčiny. Lutujem. Dám tam aj veľké L. Lutujem. Nemôžem ťa pozdraviť v jazyku so skratkou jazyk. Takže dáme to SK preč a spustíme. Tento raz sa zobrazuje defaultná možnosť, pretože keď nie je nič zadané, sa dá N. No a skúsime napríklad poľsky. Možno, že by sme dali skratku PL. Spustíme. Ľutujem, nemôžem ťa pozdraviť v jazyku so skratkou PL. No a keď sme začali s tými množinovými zátvorkami, tak tie množinové zátvorky môžu byť aj okolo podmienky inak. A malo by to fungovať stále. Všetko je v poriadku, taliansky pozdrav, čau. Končím túto lekciu, kde sme sa zoznámili s podmienkou ven, ktorá funguje podobne ako switch.